Túto reláciu vám prináša KIT Racing a partneri. Na Slovensku, ale aj v Čechách je množstvo rally tímov, jazdcov a spolujazdcov. Niektoré týmy si súťažné vozidlá prenajímajú, iné sa o ne vzorne starajú a na súťaže ich pripravujú sami so svojimi mechanikmi. Sú však aj týmy, ktoré nielenže pripravujú súťažné vozidlá pre seba či na prenájom, ale zároveň ich majitelia bojujú o majstrovské body na jednotlivých súťažiach. A presne o jednom takomto rally týme si dnes čo to porozprávame. Lukáša Šintala, spolujazca, ktorý do rally športu naskočil iba pred pár rokmi, už dnes netreba predstavovať asi žiadnemu fanúšikovi rally súťaží na Slovensku, ale ani v Čechách. Jeho naskočenie do rally vlaku nebolo náhodné. Lukáša to totiž vždy ťahalo k autám. Kúska 80. Čo to? Venoval som sa dosť aktívne offroadovému jazdeniu. Takisto aj veteránom, historickým vozidlám. Vyformovalo sa to tak, že momentálne som rád, keď mi naozaj zvýši čas na rodinu a na najbližších. A 90% môjho času venujem a obetujem športu a tejto práci, ktorá je s ním spojená. Azda aj to, čo nám práve Lukáš povedal, pomohlo k tomu, že osud ho zviedol dohromady s Vlastom Neumannom. Tohto reliasca je tiež asi zbytočné fanúšikom relišportu predstavovať, všetci ho totiž poznajú. Či už spoza volantu súťažného špeciálu, alebo v spojitosti s jeho KIT Racingom, ktorého súťažné vozidlá brázdia už roky domáce, ale aj zahraničné relitrate. Slovo dalo slovo a od roku 2016 sa spoločníkom v KIT Racingu stal už aj spomínaný Lukáš Šintal. Som veľmi rád, že sme sa s Vlastom Neumannom dohodli na tom nejakom spojení našom a na tom zlúčení a bola to pre mňa česť pristúpiť do tejto spoločnosti ako jeho spoločník. A myslím si, že to, čo si vravel pred chvíľkou, sa mi celkom darí realizovať práve tým, že okrem toho, že sa venujem tejto práci aj na manažerskej úrovni, tak aj aktívne jazdím. Lukáš je rodený Prešovčan. KIT Racing má sídlo v Zlíne na Morave a tak tomuto spojeniu bolo treba prispôsobiť aj súkromný život. Nasledovalo sťahovanie z Prešova do Zlína a na nové prostredie si musela postupne zvyknúť celá rodina. Šintálovci spoločnými silami všetko bravúrne zvládli. V tejto chvíli aj by som naozaj rád poďakoval mojej rodine, deťom, za ich podporu, za ich pochopenie, pretože bez toho by sa to asi nedalo udržať pokope a zvládnuť. Práca vo fabrike na výrobu rally vozidiel nesmierne náročná, ako už Lukáš povedal, vyžaduje od všetkých zainteresovaných mimoriadne veľa práce. Veľmi dobre si začal, že je to fabrika, pretože my v podstate sme schopní pripraviť závodné auto od úplného základu, to znamená karoseria, do ktorej v rámci našej spolupráce s externými partnermi sme schopní vložiť ochranný rám. Samozrejme správny, certifikovaný s homologáciou taký, aký má byť. A potom následne dať olakovať. No a tak už prichádza na rad to umenie našich chlapcov. To samotné skladanie, samotná príprava, ladenie auta. KIT Racing však nie je jedinou takouto fabrikou na rally auta a konkurencia je veľmi veľká. Máme tu naozaj veľké množstvo konkurentov, ale na druhej strane snažíme sa vychádzať so všetkými, snažíme sa byť predovšetkým ľuďmi a nájsť spôsoby riešenia situácií, ktoré nastávajú. Práve tu a zda najviac Lukášovi s Vlastom pomáha fakt, že pracujú v odvetví, ktoré dôverne poznajú a hlavne s ním dennodenne žijú. Či už Vlasto ako jazdec, alebo Lukáš ako spolujazdec. V tom kontakte a v tom styku s tými jazdcami som aj v osobnom, aj na súťažiach, aj mimo. Voláme si, píšeme si, kamarátime sa. A povedal by som, že je to pre dobro veci, že im viem ponúknuť aj službu, pretože keď ma oslovia, tak ma v prvom rade berú ako kamaráta, ako človeka, ktorý je na ich úrovni a zároveň je schopný im aj výzvu stretiť a prenajať auto, pomôcť, poradiť. Dennodenné kontakty s inými jazdcami, neustále riešenie vecí okolo rally súťaží. Presne takto vznikla aj spolupráca s Tiborom Čerhalmým, s ktorým Lukáš absolvoval hneď niekoľko súťaží v tomto roku. Úplná náhoda spojila Tibora a mňa, kde za tým stal jeden obyčajný telefonát a z Tiborovej strany a chcel si vyskúšať
prenajať a vyskúšať od nás Mitsubishi N-kové. A nejak sa tá naša diskusia, ten rozhovor rozvinul do iných smerov, rozmerov. A kde vo finále to dopadlo tak, že sa vyvinula veľmi príjemná, pekná spolupráca. V podobe niekoľkých jazdených súťaží na niekoľkých autách, čiže sme si vyskúšali aj techniku. A určite sme zistili, že spolu dokážeme podávať okrem športových výkonov aj veľmi dobré kamarátske vzťahy a myslím si, že tam potenciál v spolupráci či v športovej, alebo v ľudskej stránke určite je. Tibor Čerhal mi ako skúsený jazdec, ktorý už v minulosti služby KIT Racingu veľmi často využíval, do týmu hneď zapadol a zdá sa, že jeho pôsobenie nebolo iba tohto sezónne, ale bude mať aj pokračovanie. Do ľavej 2 dlhej 100, pravá 2 50, ďalšia pravá 2 100. Pre nás, pre tým KIT Racing je veľmi dôležité to, čo sa v tomto roku udialo, pretože po dlhšej dobe sa k tam vrátil Tibor Čerhal mi. A s ktorým v podstate uvažujeme a rátame do budúcna. Nie len Tibor však zapadol do KIT Racingu. Lukáš okrem tejto novinky pripravil pre fanúšikov rally súťaží aj ďalšiu. Tou bol mladý, talentovaný slovenský jazdec Ján Kundlák, ktorému rovnako podal celý tým pomocnú ruku. Sme veľmi hrdí na to, čo sa podarilo dosiahnuť Jankovi Kundlákovi v tejto sezóne, pretože stal sa majstrom triedy 6 v Slovenskej republike aj v Českej republike. A vidíme v ňom obrovský potenciál a budeme sa snažiť naozaj ho podporiť maximálne možne, ako dokážeme. Ján Kundlák prežil v roku 2016 priam rozprávkovú sezónu. Stal sa slovenským majstrom v triede 6 a rovnako aj víťazom českej rally sprintovej série, samozrejme tiež v triede 6. Okrem týchto ocenení si odviezol zo sezóny aj druhé miesto v dvojkolkách na Slovensku a tretie v triede 6 vo veľkých českých majstrovstvách. Pravdu povedať, vôbec som nečakal, že tá sezóna takto dopadne a že vôbec odjazdím toľko podujatí. A na začiatku bol ten plán, že vlastne sa zúčastníme predovšetkým českého majstráku. A v finále sme začali ešte jazdiť aj to Slovensko, sem tam nejaké poháry a rôzne súťaže, ktorými som sa udržoval v podstate nejak v tempe a vlastne som dostal umožnené permanentne sedieť v aute, čo je strašne cítiť, tie kilometre sú najdôležitejšie. Ak si spomenieme na začiatky Jána Kundláka, určite si mnohí fanúšikovia motoristického športu pripomenú vozidlo Škoda Fabia, s ktorým absolvoval prvé kopcové preteky a neskôr aj celú sezónu. Neskôr Kiu vystriedala Honda Civic. To už s dosiahnutím veku 18 rokov prišli na rad prvé rally súťaže. Stále to však bolo o viac menej náhodných štartoch a nie ucelenom celosezónnom programe. Som nedúfal, že sa vôbec niekedy tu dostajem. Nikdy som neveril to, že sa mi podarí jazdiť s autom so sekvenčnou prevodovkou a vôbec s fabrickým autom. Za zrodom každej hviezdy motoristického športu vždy stál niekto v pozadí a inak to nebolo ani v prípade Jána Kundláka. Keď opomeniem toho, že ma od malička otec vodil na preteky, tak si myslím, že to boli na začiatku tohto roka tri osoby a to bola Michala Resková, Lukáš Šintál a Vlastík Neumann, ktorí môžu za to, že som sa do toho auta v tom prvom momente na začiatku tejto sezóny posadil. Nadmieru úspešná sezóna sa však v tomto momente skončila. A tak sa samozrejme musíme pozrieť na tú ďalšiu, ktorá sa začne už o pár týždňov. Majú v KIT Racingu nejaké predbežné plány alebo sny? Aktuálny stav je taký, že vyzerá to tak, že pôjdeme český majstrák a slovenský majstrák. Rally Sprint sériu asi vynecháme. S Vlastom máme taký sen, ktorý verím, že si v dohľadnej dobe splníme. Chceli by sme ísť nejaký pekný závod typu legendy v San Marino v budúcom roku s tým krásnym eskortom, ktorý stojí na dielni a verím, že to dobre dopadne.
Krásny sen. Nám už ostáva iba držať palce, aby sa tieto sny chlapcov z KIT Racingu vyplnili a oni urobili radosť nielen sebe, ale aj všetkým fanúšikom rallyšportu na Slovensku či v Čechách. Túto reláciu vám priniesol KIT Racing a partneri.